Som si našla fakt, že dobrých kamarátov. Ja som asi objavila úplne samú seba, najviac za tie 4 roky. Napríklad, keď po škole potom budú tie také už dospelácké problémy, hej. Takže a tu som také nemala, takže asi toto mi bude chýbať. Ja si myslím, že celkovo tá atmosféra. Ľudia, učiteľia, kamaráti a hlavne tie športové zažitky, čo máme, keď sme chodili na súťaže a tak. Cítim sa super, že odchádzam z tejto školy. Na jednu stranu mi je aj smutno, ale na druhú stranu som rád, že sa v živote posúvam. Vidím sa na zubarenie v Košiciach, kde budem študovať a o pár rokov potom bude z mňa úspešná zubarka.